Čaute všetci, máme tu pondelok, nový pracovný deň, nový pracovný týždeň. Ja si momentálne idem kúpiť niečo ešte do obchodu, nejaké veci. Je ráno, takže chlebík a kadečo, také salámu ešte potrebujem. Takže odbehneme takto na bicykli do obchodu. Nakúpime, ešte vypijem doma kávičku a pôjde sa pracovať. Menší nákup do igelitky spravený. Už iba idem dať auto dodávku sem do dvora ešte, lebo potrebujem si nabaliť veci do auta. Takže tak. Bicykel potom odložím. Tento nákup ešte dám dnu. A ideme na to. V sobotu som s autami skončil 20:40. Jasné, že som nestihol kosiť. Takže tráva mi zostala. Nevadí, pokosíme potom. Keď bude na to čas. Idem dať auto do dvora. To ešte skontrolujeme. Dám ho do dvora a ponakladám si veci. Tak. Musím dávať pozor, lebo tu mám taký skok a chytám potom predok. Takže budem to musieť točiť troška doprava alebo doľava. Dáme doľava. Teraz je sucho, takže není problém vyísť odtiaľto. Len dva razy som už chytnul ten predný nárazník, ten plast, keď som cúval. A už si na to musím dávať pozor. Aj bicykel mi tam zostal. No nič nevadí. Aj pasata tam mám, takže trošku zúžené podmienky na cúvanie do dvora. Ale dáme to nejako. Nemusím to dávať ani celkom dnu. Tak to nech netrčím na ceste. Aby som otvoril bočné dvere a to bude úplne stačiť. Dobre, OK. Otvorím ešte okno. Tak, super. A ide sa dávať do auta. Všetko zbalené, pripravený na cestu. Takže poďme pracovať. Ja už som aj vyrazil z domu. Idem nakladať. A tento týždeň pôjdeme do Rumunska. Ale nevyzerá to byť na pekný deň a týždeň pravdepodobne, pretože začalo nám pršať. Takže také to je trošku deprimujúce. Zamračené, tak ani nevyzerá, aby sa vyjasnilo. Alebo že by to bola len taká nejaká prehánočka, ktorá rýchlo prejde. Tak uvidíme, aké bude počasíčko celý tento týždeň. Len hlavne nech bude sobotu pekne, alebo cez víkend pekne, pretože ja už fakt potrebujem kosiť ten trávnik tam. Takže asi tak. No a uvidíme, no ako sa bude dariť.
Jazdím to Rumunsko už dosť dlho, už pár rokov, asi tuším 6-7, ale nebolo ešte tak, aby som ja odtiaľto odchádzal o 17. a aby som si ja večernú kávu varil tu na nakladke. Toto je rekord, teda. Toto je fakt rekord, že ja odtiaľ odchádzam o 5. Ja už som mal byť niekde úplne hlboko v Maďarsku a ja ešte len teraz vyrážam z nakladky. Dvakrát sa vozičkárovi vybil vozík. Dostane bolo poslednú paletu. Raz sa mu to vybilo, odišiel niekam, ani neviem kam. Majú malo vozíkov. Došiel, ja neviem, či ho troška len dobil, alebo došiel s druhým vozíkom a už iba jednu paletu mal pre mňa, poslednú paletku, a vtedy mu to začalo pískať znova, že batérie má vybité. Tak som sa len modlil, aby mu to nedošlo, aby mu to neskapalo. A našťastie tú jednu paletu ešte zvládol a doviezol mi ju. Takže toto bola dnešná hrozná nakladka. Dokonca som si tu aj zdriemol, ja som tu totiž to už bol dávno a ľahol som si, pretože ak som videl, že tie palety pre mňa tam nie sú, tak som si ľahol a neviem, či 2 alebo 3 hodinky som aj podriemal. Len problém je v tom, že teraz budem musieť ani neviem dokedy jazdiť. No dobre, nejako to dáme, poďme na to. Sme v Rumunsku, idem ešte do zmenárne, rozmením si nejaké peniažky na rumunské rony, lebo pravdepodobne pôjdem asi niečo kúpiť. Pozriem, aký je kurz a dám to hneď aj sem, tuto. Kurzik dobrý, ako vždy, celkom priateľný, takže ideme pár evríkov zmeniť, len si musím ešte pokladať doklady, lebo tuto tí Maďari, tí Rumuni, oni toľko toho chcú, oni techničák, vodičák, občianka, a po niektorí ešte aj CMR-ku pýtajú. No, dobre, mám hotové. Obúť sa ešte. Dnes to tu bolo celkom dobre, som tam čakal asi 15 minút iba. Nebolo veľa aut. Lebo som prešiel raz, dva. Dnes to tu je nejaké kľudné. Na tej hranici už tu bolo aj hustejšie. A pred tou zmenárňou ani ľudí nie, sem tam tu býva taká jedna pani s deckom, alebo nejaké 3-4 deti tu stoja. Ono síce už je pravda, že je dosť aj veľa hodín, no, lebo ja tady to chodievam prevážne bežne tak okolo tej 7. Vzhľadom na to, že dnes som meškal s nákladkou, tak meškám aj tu, no. Možno sú už doma. A ja im tu stále potom zvyknem dať, keď tu stoja, tak nejaké peniažky im dám, keď zmením. No, tento si otvorí dvere a... Ale dnes ma to prekvapilo, že tu nie sú, no. Dobre, nevadí. Ideme mi ďalej. Z opačnej strany toho je celkom dosť. Ukrajinských kamionov teraz veľa jazdí tadieto, pretože jak u nás sú tie problémy s nimi, tak potom na čope z maďarskej strany tam tiež. No a aj tadieto jazdia. Poliaci ich blokujú, tak jazdia všade možné, kde to len ide.
neviem dokedy pôjde, som celkom svieži zatiaľ, tak uvidím, že ako sa mi bude dariť, ako sa mi bude chcieť. No a samozrejme, keď sa mi nebude chcieť, tak odstavím do rána, prespím a pôjdem ďalej. Ťažká noc to bola. Išiel som skoro celú noc, lebo celkom dobre sa mi šlo. A si vravím, idem, pokiaľ budem vládať. A nakoniec som došiel až do cieľa. A keď som prišiel sem na výkladku, tak som mal aj šťastie, lebo nebolo tu nikoho. Bola tu jedna dodávka, ale tá nevykladala na rampe, takže on mi neprekážal. Hneď som cúvol na rampu a po nejakých 5 minútkach ma začali vykladať. Takže šlo to celkom dobre. No a idem si ešte trošku ľahnuť. Pospať, kým sa dá. Povedal som, tento pánko už ani nešiel pozerať dozadu, lebo už ma pozná. Už len došiel ku mne a pozdravil ma, otvoril mi. Takže tak. A povedal som šéfke, nech mi zvoní dlho, lebo určite budem tvrdo spať. Keby náhodou, že som sa nezobudil. Takže vyjdem vonku, tuto z priemyselky a niekde pôjdem odstaviť. Idem využiť tento moment na jeden komentár. Mi písal sledovateľ s nickom Duma. Je tam ten komentár dosť dlhý a nebudem ho čítať doslova, ale podstata veci je tuná. Moje stierače, sme sa o nich bavili to nedávno, ako mi tie moje božky, že ich mám nové a dodriapali čelné sklo, to je tuná, ale pozrite sa, čo nám to zás napadalo z toho neba. Včera pršalo, dnes to pekne vyschlo a aký humus je na tých autách. Tuná to není moc dobre vidieť, ale tuto mám vedľa seba Audi, ktoré tu je už pochované podľa týchto pneumatík a podľa toho, aké je hrdzavé. Ale kúknite sa na to, čo je na kapote tohto auta. Takže zas nejaká blbosť, nejaká chémia daždi bola. Dobre, ja som si zobral VD-čko, mal by som ho mať tu na. Takže, čo je podstata veci? Duma mi písal, že na gumičky stieračov, pravdepodobne oni sú už tvrdé, tie gumičky, lebo mi driapu okno. A treba ich nejako zmekčiť. No a hľadám nápis, či tam bude písať na tom niekde, že sú to božky. Ale kde si som to videl, ale momentálne to nevidím. Takže poďme si ukázať tie stierače pred aplikáciou VD-čka, alebo Duma mi písal, že stačí na tie stierače použiť VD-čko, nastriekať na handričku, potom tou handričkou tie stierače pretrieť, no a potom vytrieť do sucha a malo by to byť všetko OK. Takže momentálne mám takto špinavé okno. No a umieme to okno momentálne klasicky ešte pred tou aplikáciou, ako som povedal. Dobre, hádam, to stačí. A počujete, ako pískajú tie stierače? Takže
Takže teraz to máme zotreté a idem pre handričku. Tu mám na opačnej strane. Tak, zoberieme túto handru. Na jednu polovičku nastriekam vedečko a s druhou polovičkou tej handry, s tou suchou polovičkou, potom tie stierače pretrieme. Budem sa snažiť nejako na tú jednu polovičku iba aplikovať. To VD-čko, teda ide ho tam. Dobre, mám naaplikované takto na handre a ideme tie ramienka teraz pretrieť. Tak, poďme na to. Trošku aj špinavé, samozrejme. Tak, skúsime ešte raz. Jedno, nechám to troška pôsobiť a potom to pretrieme suchou časťou tej handry. No, neviem, či tam nedám ešte toho troška. Lebo to ľavé ramienko sa mi zdalo byť nejaké prischlé. Takže ešte raz. Tak, teraz to pretrieme tou suchou časťou handričky. Dobre. No a ideme zistiť, čo sme vytvorili. Stierače máme naaplikované. Takže ideme na to. No a píska to furt. Takže ja neviem, ale moc to nepomohlo. Ja si myslím, že je to ešte horšie ako to bolo. Sakra. Je to fakt ešte horšie ako to bolo, pretože vidím, že tie stierače nejako ťažko idú. Tak teraz neviem, čo s tým. Či to má ešte nejako pôsobiť. A potom sa to pretrie. Alebo neviem čo. Radšej to nechám tak. Takže to vedečko asi pravdepodobne moc nepomohlo. Idem vám ukázať tú rumunskú nádheru. Pozrite sa na to. Niečo úžasné. Takto na parkovisku stojím. Skúsim ísť ešte troška bližšie. No, toto už nádherné není. Tieto odpadky. Ale tie domy v
tej nížine. Tady to pôjdem po tejto ceste. Niečo nádherné, fakt. Tam to nebudete vidieť, lebo do slniečka kamerujem. Takže takto. No a ešte vám ukážem, čo nesmie v Rumunsku na parkoviskách chýbať. To už je tu taká tradícia. A to sú tieto psíky. Tie túlavé rumunské psy. Tento týždeň žiadne flákanie. Šesť hodín, dve minúty a ja už mám druhú kávu. Nočnú kávu, myslím. Jazdil som celú noc znova. Tak to vyšlo, no. Niekedy to je také, že je absolútny veget. Pohodička počas týždňa. Väčšinou tie piatky, no, býva taký zhon, alebo štvrtky, piatky. A tento týždeň to je také, že jazdí sa aj v noci, no. Druhá nočná tento týždeň. Ale nočná taká, že brutál nočná, pretože úplne celú noc, lebo keď odstavím niekedy o druhej, o tretej v noci, to ešte nepovažujem za nejakú ťažkú nočnú. Lenže keď idem v kuse, ako to bolo teraz, tak toto už hej. No dobre, ale hlavne, že som bol vypočatý a že sa mi nechcelo spať. Len kávičku som si spravil kvôli tomu teraz ráno o 6, že len tak proste na nejaké také prebratie, lebo dlho idem, však v podstate idem od hranice rumunskej. Tam som sa zdržal nejakých 15 minút na nadlaku, čo ma až prekvapilo, že tam bolo málo aut, ale zase došiel som tam takú neskorú hodinu, kedy v tých osobákoch ľudia ešte asi po parkoviskách spali, alebo neboli tam proste, bolo tam málo aut, takže ani sa dlho nečakalo. No a potom od toho nadlaku som išiel v kuse, toto je momentálne Budapešť, obchvat Budapešti M0. A stál som, tuším, na Šielke, kde som si kávu varil. No a pokračujeme ďalej. Dnes to musím ešte vyložiť ráno. Mám tam termín vykládky medzi 9 a 10. Som hlásený. A čo by malo stačiť v pohode ten čas, takže ideme ďalej. Cestou ma ešte napadlo, že ja potrebujem dobrať do kanistra vody. A tuto mám parkovisko, tak idem zastaviť, umiem šálku od kávy. A doberiem, lebo mám už iba asi 2 litre v tom svojom kanistri. A tuto mi značilo, že dá sa dobrať. Fú, no ale to parkovisko nejaké husté. Zastanem len tu, alebo neviem, či tam bude miesto. Takže radšej takto. Tak, vodu máme. Trošku je chladno, je vonku. Čajník ešte na miesto.
Na diaľnici aký frmol. Koľkože je stupňov? 9. Ale vyzerá, že bude dnes teplo, lebo začína aj slnečko svietiť. No dobre, pokračujeme ďalej. Bolo miesto aj vpredu, ale radšej som neriskoval. Som sa troška prešiel, to mi neuškodí po takej nočnej. Celú noc som sedel, takže nebolo na škodu spraviť pár krokov. Maďarsko-slovenská hranica, Rajka. Niečo sa tu zase deje, lebo majaky tam vidím, šipky. Asi kontrola nejaká. No. Slovenská kontrola. Dávky berú. Asi pravdepodobne pôjdem aj ja. Oni väčšinou sa len pýtajú, čo veziem, po prípade sa pozrú na to a ide sa ďalej. Oj, už tu je rada. A tie dodávky. Hotovo. Len občianku chceli, CMR-ku, ani sa nedíval dozadu, čo veziem. Tak som mu to ukázal a ideme ďalej. 50 metrov mám do benzínky a musím takto v kolone stať, lebo zápcha je, neviem, asi hustá premávka ranná je. Idem tankovať a idem si konečne už aj poumývať okna od toho rumunského prachu. Lebo na tej pravej strane sa aj dosť zle pozeralo v noci. Ľava bola celkom dobrá. Takže konečne to umieme. A neviem, či to semafóry tam zdržiavajú, alebo čo. Mohol by aj tento s tým Fiatom, s tou Bravou ísť do ľavého, aby som sa posunul. Po natankovaní pravdepodobne ma toto bude čakať tiež. Budem to musieť odskákať. A nedovtipí sa tento, aby sa troška stiahol, 10 cm, keby sa stiahol na ľavú stranu, tak už by som aj prešiel. Ale nie. Na čo? Snáď už teraz. Dobre.
stojan. Paráda. Tu sa dáme. OK, takže poďme tankovať. Uj, tu sa niečo prerába na tej benzínke. Okna umyté, to je základ. No a môžeme ísť ďalej. Natankované mám doplná. Idem sa postaviť od tejto zápchy a pekne si ju odstať. A to bude určite až hore na hlavnú, na ten semafor. Tuto ma pán púšťa. Ďakujem pekne, pane. Pozrite sa, čo sa mi stalo. Nevytrhol som si lakťovú opierku do keľu. Som nastupoval a oprel som sa o ňu. A ona sa vytrhla. No sakra. Čo s tým teraz? Čo s tým teraz? Neviem, či to tam bolo nejako zanitované a som tie nity toť jeden, druhý, tretí, či som to utrhol alebo čo som ja s tým spravil. Jasné, nity. Toto je vidieť, že to je nit. Takže ja som tie nity utrhol. No a teraz neviem, či sa to dá nejako vyzliecť ten poťah a prenitovať to od znova, alebo čo s tým ja mám spraviť. Do keľu. Takáto diera. Sakra, budeme a musieť niečo. Jasné, tuto sú tri diery a to určite tam bolo na tie nity. No nič, dal som si zás robotu. Budem to ja musieť nejako vyskúšať, vyzliecť ten poťah, keď sa to všem dá. A skúsiť to opraviť. Čo iné, no nemôže tam byť tá diera. A mne ináč aj lakťová opierka chýba pri šoferovaní, takže ja to budem musieť nejako spraviť. Či chcem, či nechcem, budem musieť. Lebo ja bez tej lakťovky to nejako sa nejako blbo jazdí. Joj, tak ma to mrzí. Ja neviem, či tam bola mláka, alebo čo, som to preskakoval. A jak som nastupoval, som sa do tej lakťovky takto oprel. A ona sa mi vytrhla. Ona sa mi normálne, že z toho vytrhla. Tak nič. Mám za starosť navyše. Ja som momentálne v Malackách. Som tu niečo nakladal. A šéfka mi povedala, že mám čas, tak nech ešte chvíľu počkám. Tak som si hľadal parkovisko. Bol som na nejakej Orlenke. Tam to bolo beznádejné zaparkovať. Potom tuto v pozadí, keď vidíte, tam je Šelka. Tam to bolo tiež malé. A došiel som sem na toto parkovisko.
A ani som nevedel o tom, že tu na Malackách je také obrovské parkovisko a to pritom okolo neho chodím, však nie som tu prvýkrát. A len náhodou som sem zašiel, lebo kvôli tomu parkovaniu. Ináč som to potom rozmýšľal, že odstavím niekde na diaľnici, ale tak vravím si, čo povedala mi čakať tuná, tak budem čakať tuná. No a zistil som takú jednu vec, že ja aj musím si aj pod nabíjačku zasúky tie rozdvojky. Zistil som takú vec, že tu na tomto parkovisku, ja neviem, či to tu majú všetci dohodnuté, alebo čo. No, koľko tu je Bulharov, teraz ste videli, tiež odchádzal jeden. A oni, tí Bulhári, no aha, tu je ďalší. Oni, tí Bulhári, tamto je zaparkovaný. Dokonca traja. Ja to idem ešte obísť okolo a vám to ukážem. Ale hen tam ďalší. Aha, tuto ďalší. Ale oni, tí Bulhári, podľa mňa vláčia z auta z Nemecka. Tamto ďalší. A to je ich teraz ešte tu na málo. Ja keď som sem prišiel asi pred, ja neviem, dvomi hodinami, hodinou a pol, to ich tu bolo kvantum. Tuto ďalší. Hen tam ďalší dvaja. A tuto jeden, tuto jeden. Tuto ďalší dvaja. Aj Rumúni tu boli, nejakí Moldavci tu potom ešte boli. Tak ja neviem, či tu majú nejaký zraz, alebo už to majú tak prekoumané všetko, tieto slovenské naše parkoviská, že vedia, kde sa majú postaviť, kde majú parkovať, alebo kde sa majú schádzať. A mne bolo aj dosť divné, keď som párkrát cez tieto Malacky prechádzal, alebo som išiel tu na nakladať a som si vravel furt, no čo tie dodávky s tými osobákmi tu robia. Ja som si prv myslel, že oni niekde, ja neviem, na colnicu idú, alebo proste neviem čo. A nakoniec dnes som zistil, že čo. Že oni tu chodia parkovať. Aha, tuto jeden, neviem, či sme ho už videli. Oni tu chodia normálne, že parkovať. Tu sa schádzajú, tuto ide ďalší. Má nejakú skriňovú dodávku naloženú. Tie z Nemecka kúpené. Ale čo tu oni robia, lebo tak som si len všímal, že oni tuto odstavia. Zídu sa taká grupa, začnú debatiť, dvaja tam jedli, doniesli si nejaký kebab, neviem kde ho zohnali, ten kebab, obedovali tam. A potom pravdepodobne pokračujú ďalej na Maďarsko, Rumunsko a domov do toho Bulharska. Takže už konečne budem vedieť, že keď uvidím tieto bulharské, rumunské a moldavské dodávky, ktoré vláčia auta, že na čo oni sem idú. No, situácia je momentálne taká, že je 17.20 a idem sa ja presunúť, pretože zajtra budem mať pravdepodobne dve nakládky ešte, to svoje klasické Nové Mesto si idem naložiť ešte. Ono to bolo pripravené už aj dnes, ale nemám sa jakam ponáhľať, takže pomaličky.
A som vlastne aj po dvoch nočných, takže trebalo troška oddychnúť. No a zajtra to bude také, že naložím tieto dve a potom sa ešte letí do Novák, tam budem vykladať. A potom budem vykladať, dúfam, že to postíham všetko, tú svoju klasiku. Ale mám také avízo, že nejaká časť tovaru mi ešte zostane na aute na víkend a to sa bude vykladať, nejaký jeden diel plechový sa bude vykladať u nás pri Sobranciach v jednej dedine a to až v pondelok. Takže zatiaľ sú také plány, uvidím, jak to pôjde. Lenže tie moje plány však, ja to plánujem 1-2 dní dopredu a potom príde jeden telefonát a je všetko úplne, ale že úplne zmenené. Takže ja si len takto nahlas premýšľam, plánujem a potom len čakám, kedy sa to všetko zmení. Dúfam, že Bratislava nebude upchatá v takúto dobu teraz, že to prejdem celkom v pohode, že nebudem tam skákať v kolónke. Ale poviem vám popravde, tá lakťová opierka mi tu fakt chýba. Fakt mi to tu chýba, ja som ju hodil iba dozadu za sedačku. Lebo, no kam ju dám? A ešte budem takto nahlas troška premýšľať, že budúci týždeň nepôjdem vonku, teda aspoň pondelok, utorok určite nie, pretože urobíme taký malý servis. Potrebujem si robiť zadné brzdy, takže budeme sa trošku venovať zadnej náprave. Pondelok, utorok, no a skúsim aj tú sedačku vybrať vonku. Úplne z auta vyberiem a pozriem sa na to čalúnenie, že ako to vypadá, či sa dá odčalúniť a tú lakťovú opierku tam nejako upevniť, ale rozmýšľam, že nebudem ju tam nitovať, lebo jak som sa presvedčil, tie nity za moc nestoja. Ale skúsim, keď sa mi to podarí odčalúniť, tak skúsim tam dať nejaké 3 tenké skrutky s matičkami a podľa mňa to bude lepšie ako tie nity. Keď sa tie skrutky tam nebudú dať, tak samozrejme kúpim nejaké také hrubé nity. Ja neviem, aký to bol, vyzerá to na nejakú 5-6 nit. A skúsime to, no 6 možno, že bude aj veľký. Ale 4 je asi malý, tenký, tak uvidím sám, no ťažko mi je teraz ešte hovoriť, lebo to bolo iba také, že som to vybral vonku a takto namatkovo som iba kúkol na tú lakťovku, tak ešte je ťažko bilancovať a hodnotiť, že čo je vo veci. Tak uvidíme, no plány, ilúzie máme, len bude ich treba realizovať. Viete čo? Zastavil som sa na OMVčke a šiel som dnu. Chcel som si niečo kúpiť. A kúkam, pozrite sa, aký kšeftík som spravil. Že majú tam vystavené také modely kadejakých aut a uvažoval som nad tromi verziami. Bolo tam nejaké športové žlté, takéto športové červené a bolo tam jedno také staré americké, tiež to bol nejaký, aj toto je Chevrolet síce a bol tam aj, toto je model 1Q24 z roku 2020 Chevrolet Corvette. A bol tam ešte nejaký starý Chevrolet, ale modrý. Rozhodoval som sa, či mám kúpiť toto alebo ten modrý, tak vyhral nakoniec tento.
A tieto modely autíčok stoja 27,90 tuším, alebo 28 eur proste to stojí. A už som ho išiel aj kupovať, vyťahujem peniaze a pán pokladník mi vraví, že či si chcem uplatniť aj body. A vravím, že jaké body? A on mi vraví, keď mi stiahne z karty 1900 bodov, tak tento model auta bude mať za 3 eurá. Tak reku, z 27,90 za 3 eurá, no nekúp to. Takže teším sa z toho, mám takýto model autíčka za 3 eurá. Síce som prišiel o 1900 bodov, ale pravdepodobne rozmýšľam, že ešte si vezmem za ďalších 1900 aj ten modrý a budem mať do zbierky dve. Takže takto neplánovane som prišiel k takémuto krásavcovi Chevrolet Corvette model 2020. No idem to ešte rozbaliť, keď sa mi to podarí. Nechcel by som to nejako moc poškodiť, aby to bolo originál zabalené. A skúsim ho aj vybrať a poťažkať si ho, že čo to je za autíčko. Musím tú kameru nahnúť takto doprava, pretože alebo sa premiestním do stredu, lebo tam svieti slnko a padá mi tento stojan. Neviem prečo, ale už za týždeň mi spadol 3-krát. Neviem prečo to prestalo lepiť a tak dobre to lepilo, tak dobre to držalo. Takže skúsim to rozbaliť, opatrne vybrať. Pozrite sa na to. Je to vonku. A on je ešte prelepený takou priesvitnou páskou. Neviem, či to budete vidieť. Aj, takto je priskrutkovaný. Na dve skrutky. Tak teraz mám dilemu, že či ho mám vybrať, alebo ho nechať takto zabalený v tej originál krabici. No neviem. Tak neviem. Čo s tým? Dvere sa mu otvárajú. Fúha. Či to vyskrutkujem a kúknem na to. Mám tu aj taký nožík. Je tam aj krížový skrutkovač. A už keď to mám takto rozobraté, tak to skúsime vyskrutkovať, keď to už pôjde. Budem sa snažiť zachovať originalitu tejto krabice, kebyže náhodou to bolo treba ešte potom zabaliť. Ale takto ma to láka vybrať ho vonku. Úplne z tej krabice. Takže jednu skrutku mám vybratú. Aj druhá už ide. Voilà. A je von. No a teraz čo s tou páskou? Asi ju odlepím. Tá není podstatná. Takže jedny dvere sa otvorili, druhé dvere sa otvorili. Tak to vypadá v interiéri. No, celkom ťažký je. Je kovový, není plastový ten model. No a príjemne ma prekvapil, takže pravdepodobne fakt si ešte zoberiem potom aj ten modrý. Paráda, paráda. Spokojný som. Nádherný model. Takéhoto Chevroletu. No dobre, teším sa mu.
Našiel som mu aj miesto, ale iba na chvíľu. Pozrite sa, tuto. Tu mám takú gumu, takú protišmikovú. A on tam sedí ako uliaty. Ale samozrejme nebude tam, pretože to slnko z neho vyťahá farbu na tom čelnom skle, takže určite ho tam nenechám. Ale iba teraz na chvíľočku, aby som sa mu potešil, lebo fakt sa mu veľmi teším. Ho tam nechám a potom mu nájdeme niekde iné miesto. Poďme mi ďalej. Pravdepodobne pôjdem do Piešťan na tú benzínku. Ja neviem ani, jak sa volá teraz tá benzínka, lebo tam boli už tam bolo toľko benzínek, tam bola Gulfka, čo si pamätám, to keď sa zíde z diaľnice dole, hneď na pravej strane, tam je taká dosť veľká, aj veľké parkovisko. A teraz to už je nejaká iná benzínka, oni to tam dosť často menia, tie názvy. A zaparkujem to asi pravdepodobne tam, lebo ďalej sa mi už neoplatí ísť. Takže o nejakú hodinku by som tam mohol byť. Odstavíme a ráno to ponakladám, aby som potom ešte stíhal čo najviac roboty urobiť. Lebo to tie piatky sú také, som to aj spomínal, že dosť časovo náročné. A človek samozrejme chce čím viac toho urobiť a čím skôr prísť domov. No a zajtra mi ešte pribudne tá jedna vykládka v Novákoch. Takže tam stratím tiež troška času. Ale nevadí, no. Urobiť to treba, odviesť ten tovar tam treba, takže nejako sa posnažím. Vonku 10 stupňov, znamená, že pravdepodobne budem aj v noci kúriť, lebo ja si myslím, že bude zima. Teraz ešte prikúrim tuto v kabinke na tú hodinku a ja už pôjdem spať, tak zapnem kúrenie hore. Fuelka sa to volá teraz, tá benzínka, práve pozerám. A ja zvyknem parkovať to hneď na začiatku naľavo, ale už tam stojí nejaká dodávka. Za ňou je kamión. Ale možno, že medzi nich by som sa aj vedel strepať. Skúsiť. Ešte aj ten stĺp mi tu zavadzia. Sakra. Neviem, či to bude dobrý nápad, tu budem vyčnievať. Budem vyčnievať z rády. To tam nedám. To tam nedám, pretože tu zas až tak veľa miesta není. Myslím priestorovo do strán. Tak idem niekde inde. Keby tam nebol ten stĺp, to bolo celkom na pohodu. Ale však miesta je tu dosť, takže to je jedno, keď sa parkujem.
Aj tuto za benzínkou je ešte potom miesto. No, tam sú konáre, to bude nízke. Ale aj pre toto Volvo by som mohol. No, tuto mám dosť miesta. Pri autoumývárke. Paráda. Sa tam trápim. Je to parknúť. A tu je miesta a miesta. OK. Takže do rána Fajrond. Tak, dobré ráno všetkým. Máme tu piatok. Ideme robiť a na tomto parkovisku som poslednýkrát. Som sa ráno zobudil, hen tam vzadu sú toalety a všetko možné, tak som sa tam bol dať dokopy. No a jak som sa vrátil, došiel za mnou borec a hovorí mi, že toto parkovisko je platené. A ja mu vravím, to ste nevedeli povedať, keď som došiel sem. By som bol odtiaľ to odišiel. Ešte tam je tabuľa a tam to je napísané. Tak tu je tabuľa 1. Tam to napísané není, ale aj keby to bolo a človek keby si mal všetky tabule a všetky reklamy a pútače a všetko to, všetky tie nápisy všímať, tak parking, aha, kasa 7 euro, 24 hodín 7 euro. Sakra, že 7 euro. Takže posledný krát som tu bol. Je tu ešte potom Slovnavka na konci Piešťan. Tak pravdepodobne budem chodievať tam. A ešte som mu vravil pánovi, že keď to je platené a musí to byť nové nejaké, lebo je to nová tabuľa a ja som sem chodieval. Však chodím tu furt a viem, že raz za mnou prišiel pán a hovorí mi, že ja som malé auto, že ja platiť nemusím, lebo za mnou hneď platilo asi pravdepodobne nejaké iné auto. To už neviem, ale došiel za mnou a povedal, že ja som malé auto, ja platiť nemusím. No a teraz už pravdepodobne platí každý. Aj dodávky, aj kamióny. Takže asi tak. A myslím si, že 7 eur na jednu noc je troška moc, nie? To je môj názor teda. Akože keby bolo 5 eur, tak ešte možno, ale 7 eur. Takže asi tak. No a ja potom chodievam, tady to mestom a pri letisku, kto to tu poznáte, na konci Piešťan smerom na Nové Mesto nad Váhom, po ľavej strane je letisko, po pravej strane je Slovnaftka benzínka a tam sa dá tiež parkovať na jednu noc, takže pravdepodobne asi budem chodievať tam. Ja vám ju potom ukážem, o chvíľočku tam budeme. Tu bude semafor, na semafore sa pojede do ľava. No a na konci mesta to bude.
tu je letisko Piešťany. Vstup po ľavej ruke. A tu bude tá benzínka, ale kúkam, že už to není slovnávska, už to je Orlenka. On ten Orlen kúpil nejaké tie také menšie slovenské benzínky slovnávsk. A ja sa tomu ani nečudujem, že toto je už Orlen, lebo však viete, ako to je. Idete nejakým časom niekam a je benzínka slovnávsk, dajme tomu, idete o týždeň a o týždeň tam už je Orlen. Alebo proste ako hentá benzínka, kde som spal, tak tá mení názvy a asi pravdepodobne aj majiteľov jedna radosť. Takže ono to je tak, no, v tej dnešnej rýchlej dobe. Veľmi komplikovaná vykládka tu na tých novákoch. Došiel som na jednu vrátnicu a vrátnik, že to není na tejto vrátnici, to musím ísť vedľa. Že táto je iba pre generála. Došiel som na druhú vrátnicu. Tam nevedeli, že kam ten tovar ide, čo s tým tovarom. A radili sa potom, že choďte na váhu. Tam vám to povedia. Došiel som na váhu. A tam to samé. A odkiaľ to máte a kam to ide a čo tam je, však ja to neviem, ja som len dopravca, to je zabalené v palete. A budeme to vážiť, nebudeme to vážiť, tak nakoniec, že to nevážili, poslali ma kdesi do skladu, tam som to vyložil, samozrejme ručne, lebo momentálne vozička kdesi odišiel. No a nakoniec som vyložil a idem. A teraz si chcem ísť urobiť nejakú malú pauzu na kavčo a niečo vám ukázať, pretože mám nejakú novinku a vidím, že nie je nikde zaparkovať. Malá benzínka, to je bývalá slovnávska, samozrejme Orlen. Jaj, no, tu to zaparkujem. Aha, dvakrát zákaz zastavenia, no super. Ale je tam ešte miesto, takže dám sa. Čo mám spraviť? Dám sa takto. OK, stačí. Taký telefón, ktorý nepotrebujem prijať. Takže tento telefonát ma tu otravuje už 2 týždne. A sú to tí, keď viete, keď vám ponúkajú nejaké tie služby a tak ďalej. No, čo vám idem ukázať. Tankoval som na OMVčke v Novom meste. A nedalo mi pokoj to auto. Keď som vám spomínal, že som sa rozhodoval medzi týmto červeným a tým modrým, nakoniec vyhralo to červené, ale došiel som do Nového mesta a hovorím si, idem ja kúknuť na tie modely aut ešte raz. No a jak som tam v tom regáli pozeral, tak som zistil, že oni tie modely nemajú všade všetky. Ale čo bolo šťastie, ten modrý model, jak som vám vravel, ten Chevrolet, tam bol a tak si vravím, nebudem váhať a
zoberiem si aj ten. Pretože už nemusí byť, niekde keď ho niekto vykúpi, už na tých konkrétnych benzínkach, kde ja budem, nemusí byť. Tak som ho vzal. Pozrite sa, to je on. Tento nebudem už rozbaľovať, nechám ho v krabici. No a o tomto modeli som vám hovoril, to je model zmenšení na 1:26 a je to Chevrolet Impala z roku 1964. Takže tento krásavec je tiež môj a ako vravím, neváhal som, pretože keby som bol došiel povedzme o týždeň, o dva na nejakú OMBčku, nemuseli by ho tam mať. A tak by som bol o neho prišiel, lebo ja som vravel, že možno si ho kúpim potom o týždeň, o dva, keď pôjdem vonku. Ale vzhľadom na to, že som zistil, keď som zistil, že nemajú všetky modely rovnako na tých skladoch, tak proste beriem. Beriem a hotovo, aby som neprepásol tú situáciu a aby som o neho neprišiel. Takže jupi, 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 mám už dva modely. Na tento týždeň mám hotovo. Všetko povykladané. Akurát mi zostalo to jedno na ten pondelok, čo sme rozprávali. Perfektne išla cesta. Rúžom berok trocha. Chaty. Prešol v pohode, takže aj skladník sa čudoval, že nejak rýchlo som došiel a aj ma rýchlo vyložil. Tak vlastne toto je už záver pracovného týždňa. Ja ešte si idem natankovať a o chvíľu som aj doma. Takže keď sa vám videjko páčilo, dajte tam like, prihláste sa nám aj na odber, opred ďakujem. No a prajem vám krásny víkend. Vyzerá to byť slnečné, pretože svieti pekne slnečko a dúfam, že aj bude svietiť celý víkend. Takže užite si slnečný víkendík. No a majte sa pekne. Ahojte.